Prezidentom chce byť aj Andrej Danko. Francúzski farmári začali obliehať Paríž. Na zimnej olympiáde mládeže získalo Slovensko 3. medailu. Aj to boli správy z pondelka 29. januára v servise TASR. Teraz už prehľad toho, čo sa v spravodajstve objaví dnes, v utorok 30. januára. Kandidát na prezidenta, bývalý vysokopostavený diplomat a exminister zahraničných vecí Ján Kubíš dnes odovzdá potrebné podpisy na svoju prezidentskú kandidatúru. Hlavu štátu si budeme voliť 23. marca, prípadné druhé kolo sa uskutoční 6. apríla. Hoci rokovanie parlamentu má ešte prestávku a začína sa až v stredu, rokujú už dnes viaceré parlamentné výbory. Výbor pre kultúru a médiá má napríklad v programe vypočutie kandidátov na uvoľnené posty v Rade pre mediálne služby. V rade sú 3 neobsadené miesta. Technická univerzita vo Zvole neotvára v utorok dvere záujemcom o štúdium i tým, ktorí by sa s históriou a súčasnosťou univerzity chceli bližšie zoznámiť. Vysoká škola vo Zvole, ktorá vznikla už na začiatku 50. rokov minulého storočia, má v súčasnosti viacero fakult, ktoré poskytujú vzdelanie v oblasti zelených odvetví a ekológie. V Prešovskom divadle Jonáša Záborského dnes oslávia 80 rokov od prvej premiéry na tejto scéne. Ešte pod názvom Slovenské divadlo bolo oficiálne otvorené 30. januára 1944. Premiérovou hrou bola inscenácia Ferka Urbánka Škriatok. Poslanci španielského parlamentu budú hlasovať o zákone o amnestii pre katalánskych separatistov. Proti amnestii dôrazne vystupuje španielská konzervatívna opozícia. Tá vyčíta vláde, ktorá návrh predložila, že sa chce týmto spôsobom udržať pri moci. V Ostrave sa koná halový atletický meeting, ktorý má zlatý štatút. Predstavia sa na ňom aj medailisti z majstrovstiev sveta a olympiády. Na meetingu mal pôvodne štartovať aj slovenský šprinter Ján Volko. Vzhľadom na náročný program a presun zo sústredenia v Kazachstane sa napokon v ostravskej hale nepredstaví. Prežite pekný útorok a sledujte správy TASR kdekoľvek, kde máte k dispozícii TASR TV a Teraz.sk.